No čo? Čo si nespravíme sami? Nemáme. Tak si poďme spraviť spolu peknú vianočnú atmosféru. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam param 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 pam. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Now I hate going out in a storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Takže všetkých vás veľmi pekne vítam na našom začiatku adventu. A je pandémia, každý to vie a je aj lockdown. Takže usaďte sa v kľude u vás a my vám ukážeme nejaký kus vianočnej atmosféry. A pôjdeme zapaliť ten vianočný stromček. Rozsvietiť vianočný stromček. A ďakujem. Takže všetky milé Bratislavčanky, Bratislavčania, aj Bratislavčatá, ale úplne všetci, to je jedno, či ste z Bratislavy alebo nie, alebo ste Slováci alebo cudzinci, poďte si s nami užiť nasledujúciu, a neviem, za koľko to prejdeme, za 40-50 minút a prežite to spolu s nami. Onedlho začne advent. Advent je čas čakania, či na vianočný stromček, pre niekoho darčeky, pre niekoho na vianočnú hviezdu alebo zázrak. My všetci ten vianočný zázrak chceme už dlho, a to, aby skončil COVID. Máme za sebou ťažký rok, bol to rok plný strát, aj bolesti, utrpenia, ale aby sme neboli len smutní, bol to opäť rok, kedy sme mohli ukázať to, že jednoducho, že sa vieme spojiť a prekonávať ťažké veci, a stále sú tu skvelí ľudia, skvelé príbohy, ktoré ukazujú to, že to spolu dáme. Takže vianočný zázrak o konci covidu vám nemôžem slúbiť, ale slúbujem vám príjemnú prechádzku prázdnou, covidovou, ale predvianočnou Bratislavou a čas strávený spolu. Vianočné trhy sme zrušili, tie nebudú, ale zdravie je dôležitejšie a Vianoce sú pre mňa okrem iného aj o zdraví. A okrem zdravotníkov sa o naše zdravie zaujímali a starali noví hrdinovia tejto doby. Ja som rád, že ich máme a tu sú vedci a jedného fantastického tu máme, takže ahoj. Ahoj. Čau. Takže vedec Čekan, kto môže nám lepšie povedať o zdraví ako ty. A ďakujem, že si prišiel. Máme šancu, čo bude s našim zdravím, ako to dopadne? No, všetky pandémie samozrejme dopadnú dobre a to je tak, že sa skončia. Len počas tej pandémie samozrejme ľudstvo nejakým spôsobom utrpí, či už aj na tých životoch alebo psychicky, ale netreba zúfať, veď idú Vianoce a určite budú to krásne sviatky rodiny. Všetci sme sa tešili, že keď príde vakcína, že sa to vyrieši, a sú stále ľudia, ktorí neveria vakcíne, čo mňa stále prekvapuje. No, prekvapuje to aj mňa.
tie hoaxy sú vždy veľmi ľúbivé a ľahšie uchopiteľné, ale vakcína je naozaj výtvorom vedy. Bol to dlhodobý proces, mnoho rokov sa naozaj pracovalo aj na tých nových vakcínach a všetky tie vakcíny naozaj prešli veľmi poctivo všetkými tými klinickými štúdiami a v podstate jedna z nich už je aj plne schválená. Čiže ľudia sa naozaj nemusia báť, tie vakcíny sú efektívne a bezpečné. Ďakujem pekne, ja som si to overil na sebe, bolo to všade, že som COVID mal a prebehlo to aj v celej mojej rodine v poriadku a myslím, že to bolo, teda som presvedčený, že to bolo najmä vďaka vakcíne. A jaké Vianoce čakajú vás? Čakajú to ako? Tak my sa tešíme na Vianoce, budú znova. Sú východoslovenské tie Vianoce? Tak určite máme. V Bratislave? V Bratislave východoslovenské Vianoce, budú to rodinné, naše deti sa na to veľmi tešia, samozrejme darčeky, atmosféra, vyjdeme von, dúfajme, že uvidíme aj nejaké svetielka v Bratislave. teším sa. A čo by si teda odkázal všetkým, ktorí sledujú naše online cestu za Vianočným stromčekom k Vianociam? No, najdôležitejšie, čo dnes potrebujeme, naozaj zdravie. Čiže prajem všetkým veľa zdravia, veľa šťastia, veľa rodinej pohody, veľa naozaj úsmevov, veľa krásnych rodinných chvíľ. Povedal to nádherne. Ďakujem veľmi pekne Pavlovi Čekanovi. A nech sa páči. Zdravie. Na zdravie. Ďakujem pekne. Ahoj, čau. Ďakujem, že si bol s nami. A my ideme ďalej. Ďakujem. Ale teraz nemôžem rozprávať. Ospravujem sa. Chcel som si zahrizuť do zdravého jablka. Vianoce sú pre mňa aj o príbehoch. A Vianoce sú pre mňa aj o dobrých filmoch. Celé detstvo som si myslel, keď som uvidel Vinnetua, že už idú Vianoce. Takže keď náhodou dávali Vinnetua niekedy v lete, tak ja som mal vianočný pocit. Ale nie je to len Vinnetu, je to kopec iných filmov. Staré české filmy, staré slovenské krásne filmy. Samozrejme, nie len Vinnetu, ale aj moderné české filmy, moderné slovenské filmy. Je toho veľa, čo mám strašne rád. A je úplne normálne, že príbehy, a dneska to bude aj o príbehoch, nám nejakým spôsobom pripomínajú tú atmosféru. Či je to z detstva, alebo z minulosti. Takže u nás v rodine to bol určite Vinnetu, Adela ešte nevečeřela, takéto filmy. Boli to všetky tie filmy, ktoré v podstate od Mrázika, ktoré pozeráme každý rok a samozrejme S tebou mne baví sa, ktorý je nádherný film. A o príbehoch sa budeme rozprávať aj teraz. A ja som rád, že je tu kamarát Jurečka. Ahoj. Hello. Čau. No, takže. Čau. Tak jaké príbehy? Tak Vianoce sú teba hlavne o príbehoch. A veľa ľudí to trávi aj čas adventu pri televíznych obrazovkách. Tak máme tu teraz takú polohádanku. Je to príbeh, ktorý sa často objavuje v televízii, tak skúste uhádnuť. Začínam čítať. Roky 60. Slávnostný obed. Miestnosťou sa nesie ešte slávnostnejší Karel Gott a spieva Bíla je barva má. Za stolom sedí väčšia spoločnosť, všetci bez rúšok, sviatočná atmosféra. Postava Šebegra ho Mirek donutil. Dala si ty lžičky, Marie? Šepková Simona Stašová. Ne, ešte ne. To je pre Šepka náramné sklamanie. Babička, pani Stela Zázvorková. Jaké lžičky? Šebek. Náš svadobní dar přece. Upresní s veľkou hrdosťou. Šepková. A to se teďko nehodí. Přece. Teďko ne. Šebek asertívne oponuje, soptí, rukami rozhadzuje, ako je už zvykom, rieši všetko ľahkým krikom. Co by se to nehodilo? Teď se to právě hodí. Co by se to nehodilo? Náš svatební dar, prosím tě, který balík to je? No, který balík to je? No, téhle ten přece, téhle to je. A to už hrdý Šebek nesie hostitelom darček. A si to rozbalí sami, ne? Ale počkej. Ani touto hláškou bezradná Šepkova nedonútila Šepka k skončeniu jeho árie. No, Evo, tak rozbal to. Podává Šebek
rozpačitej Eve malú krabičku, ešte nerozbalovať, a nedokáže ukryť úsmev, nadšenie a hrdosť nie maličkú, div si vlastnú spodnú peru neprehodne. Ale čo sa v tajomnom balíčku ukrýva, všetci s očakávaním hľadia na rozbalujúcu Evu, čo to len bude, čo to len bude. Táto scéna je asi o napätí a nie o tom povestnom československom kľude. Poprosím prečítať repliku. Čo to je? Po česky. Co to je? No přece lžičky, to jsou lžičky, to se hodí, tolik lžiček. Vyberá plastové lžičky, pozor, pozor, ale to nejsou obyčejné lžičky, to jsou lžičky z umělé hmoty. Zkuste si to, ohýbá se to, ohebné, pružné, jemné, no, zlomné trošku, ale prosím, prosím, pane profesore, jo, a teď mícháme, vložíme a mícháme, míchajte, to jsou žičky, které vyvinuli výzkumníci z NDR, No tak teď na tým tak ako by mě jenom zajímalo, kde udělali soudrozi z NDR chybu, to by mě zajímalo. To aj mě zaujíma, ale chvilku jsem hrál v Peliškok, takže to je absolutně fantastické. Tak boli to Pelišky, ano. Já pokračuji ďalej, já se to dohrám. My ideme ďalej. Šťastnou jazdu a pěkný advent. A mícháme. A my ideme ďalej, prišla nám električka. Dobrý deň, takže ideme ďalej. Počkáme, dokým sa pohneme. Toto je obdobie, a Vianoce sú obdobie aj o ďakovaní. A ja musím na toto mieste podiekovať všetkým, samozrejme nielen tým, ktorí sa starajú o mesto, mojim kolegyňam a kolegom z magistrátu, a všetkým tým ľuďom, čo odvážajú smeti, starajú sa o sneh, ktorý dneska padá, alebo starajú sa o to, aby naše mesto fungovalo. Všetkým zdravotníkom, zdravotníčkam, to je úplne jasné, to sú hrdinové našich dní, ale aj ľuďom, ktorí sa starajú o našich najzraniteľnejších, našich seniorov a v našich domovoch seniorov. A ja som rád, že tu máme pani riaditeľku Čembovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Mal by som mať rúško. Sme v interiéri. Rýchlo si ho nasadím. Povedzte nám, minulý rok sme si hovorili, že tie Vianoce musíme dať, lebo budú ťažké. A tento rok budú opäť ťažké, ale verím, že to dáte. Aké sú vaše, ako to zvládate? No my sme konečne dúfali po tých strastiplných Vianociach minulý rok, že budú tie Vianoce krajšie a hlavne zdravšie. Ale bohužiaľ stalo sa to, čo sa stalo. Výborné je, že sme na to už pripravení. Nielen tí klienti, ale už aj tí príbuzní, čiže tie situácie sa nám opakujú, lepšie ich zvládame. My sme si nenechali zobrať vietor z plachiet, ja všetkých zdravím z mestského zariadenia Gerium, od všetkých klientov, všetkých mestských zariadení. Všetky pani riaditeľky. Áno, všetky pani riaditeľky, lebo oni teraz bojujú bohužiaľ na takých ťažších frontoch. My sa držíme, ale niekde bohužiaľ ten COVID zavítal, ale zvládame to. A ja chcem len povedať, že chcem poprosiť všetkých, aby boli chápaví, láskaví, aby sa dali zaočkovať. To je moja taká výzva pre Bratislava a Bratislavčanky, aby sme to lepšie zvládli. Ale my už pripravujeme s našimi klientami vianočné ozdoby. Je doba adventu, už sme vytiahli prvé stromčeky, robíme adventné vence a máme pripravené tým, že máme lockdown a zákaz návštev, pripravené tablety, kde robíme videohovory, už cez tie tablety a cez proste mobily, smartfóny, lebo pre tých príbuzných aj pre tých klientov je veľmi dôležité, aby videli, že tých milí doma sú v poriadku a že aj tí klienti sú v poriadku. Pani riaditeľka, ďakujem pekne, však my sa určite ešte uvidíme a ďakujem všetkým vám, všetkým našim kolegyňam, riaditeľkám a riaditeľovi. Pozdravujem ich všetkých. Áno, sú úžasné a všetkým najmä vašim kolegom, či sú to opatrovatelia, všetkým, viete, často sa o tom bavíme. A v podstate toto bolo veľké poďakovanie v našej vianočnej električke a to poďakovanie ku Vianociam patrí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ale ku Vianociam patrí aj svetlo a svetielka, bez toho si Vianoce nemôžeme predstaviť. A ja som rád, že tu máme Juranu Jašiho, ktorý je šéf referátu verejného osvetlenia na magistráte. A
A vďaka nemu sa v Bratislave naozaj dejú veci, čo sa týka svetla. Juraj? No, ďakujem, ahoj, dobrý večer všetkým. Tak áno, môžem povedať, že tento rok naozaj sa nám podarila veľká vec. Zakladáme mestskú firmu, ktorá sa bude starať o osvetlenie, ktorá ho zrekonštruuje. No a okrem toho teda máme aj nejaké novinky. Nachystali sme osvetlenie Sankarskej lúky pod Kamzíkom. Videl som fotky z dneska, vyzeralo to dobre. S prvým snehom sa nám to podarilo. No a samozrejme máme ďalšie akcie. Vymenili sme tento rok 3000 svetiel za LEDkové, takže snažíme sa zlepšovať tú situáciu. Teším sa veľmi a... Nezdá sa ti, že tu niečo chýba oproti minulému roku? Chýba mi tu. A ty by si ho vedel zapáliť tento strom? Čo by sme s tým mohli spraviť? Ty by si ho vedel zapáliť. Tak samozrejme rozsvietiť, čo iné. Tak ukáž nám to, jak to robíš. Skúsme, že ti to ide. Môžeme? Jaj! Ďakujem veľmi pekne. Dnes sa všade vráti sa kvalitné svetla. Ďakujem. A my ideme ďalej. A samozrejme, Vianoce sú aj o hudbe. A teraz ja by som chcel, aby sa dole rukavice. Ahojte. Aby hrala hudba. Vianoce sú o hudbe. Keď sa bavíme, o čom sú Vianoce, ideme okolo mestskej knižnice, tak sú Vianoce aj o knihách, literatúre, poézii a zase príbehoch. Si myslím, že Vianociam tie knihy patria. Posledenie z knihov patrí a
A ďalší host bude aj o tomto. Znamená, že ja som z rodiny, ktorá má literatúru ako veľmi, veľmi dôležitú vec a myslím, že ku Vianociam a Vianoce si dneska bez literatúry naozaj veľmi ťažko vieme predstaviť. Pretože, prečo si vieme Vianoce bez literatúry predstaviť? Pretože je to len iná forma príbehu, ktorá je pre nás dôležitá. Jedno, či je to film, ja mám rád aj rozhlasové hry, alebo je to to, že tie večery, keď máme voľnosť, strávime jednoducho s knihou. A to je niečo, čo, na čo ja mám spomienky. A keď som bol mladý, Vianoce boli pre mňa veľmi, veľmi o tej knihe. To znamená, že nás ďalší host nám bude hovoriť o svojom, svojich príbehoch, ale o tom, ako prežíva Vianoce. A je to host veľmi spojený s našou slovenskou literatúrou. A keďže teraz ideme naživo a niečo sa nám pokazilo, tak ja budem ďalej rozprávať o tom, ako sú pre mňa také dôležité, ale naozaj sú. A zase to bude ten Vinetu, ktorého som čítal vždycky cez Vianoce. To vyzerá, keby som pozeral jeden film a jednu knihu Vinetu, ale nie, nie je to úplne tak proste. A máme tu vzácneho hostia? Jej, a tu je náš vzácny host, na ktorého sa tak... o ktorom som hovoril a na ktorého sa teším, a je to pán Feldek. Dobrý deň, pán Feldek. Ja... všetko sa pokazilo. Všetko sa pokazilo. Recitáciu mal. Nevadí. Na miesto toho som vám priniesol knižku. Ďakujem veľmi pekne. S Milom Cipárom. Ježiš. Rodil sa aj, zomrel. Máte tam vedomanie. A tu to ešte jedno CDčko s mojimi takými. Ďakujem pekne, ale pozrite, je to tam. Málo kto má všetkých doma. A preto sa vymysleli také sviatky, aby každý zabudenec trafil sviatky, aby každý, koho stále cesta láka, spomenul si, že ho niekto čaká. To je... Poďme sa prejsť. To je krásna básnička o Vianoce. Jednoduchá, ale je to tak, tie Vianoce sú... Básnička. Veľmi stará. Aby som vám nezabudol povedať, čo vám chcem povedať, nezabudnite si kúpiť plus 7 dní. Aha. Najnovšie číslo. Je tam, sú tam 4 strany, tak aj spomienky na Mira Cipára a veľmi pekne tam spomína na začiatky našej generácie, aj ja na ňo, aj on na mňa, na Mirovalka, na Trnavskú skupinu, takže... Určite si to prečítam. Aby vám to neuniklo. Ďakujem pekne, ďakujem. Ja si myslím, že dejiny sa píšu znova a budú sa písať znova a tí ľudia onálepkovaní sa ukážu lepší ako tí, čo si prisvojili bezchybnosť. Samozrejme. Povedzte mi, pán Felek, jednu vec, keď sa... Lebo... Máme, začne o chvíľku advent a táto prechádzka je o tom advente, že čo je, aký príbeh vianočný, spojený s Vianocami je pre vás ten najzaujímavejší? No tak detstvo samozrejme, ja som zažil detstvo v rozličných mestách slovenských, Púchove, v Senici, v Žiline, takže vždy si spomínam na tie. No, keďže sa mi hrá Shakespeare, v Národnom divadle, tak pripomeniem jednu krásnu knižku z Ožičku Královny Med, Eva Vrchlická. Ja som dostal Shakespearea do ruky 5 ročných už. Eva Vrchlická, dcera básnika Vrchlického, prerozprávala Shakespeareove hry, tie najrozprávkovejšie pre deti. Takže to je krásna vec určite. Žijem od jedných Vianoc, detstve žijem zo Shakespeareom. Teraz úplne akože, Dimitri, ja som to niekde zachytil, vy varíte dve kapusnice, alebo no tako, áno, každé áno. Vianoce? Áno, v čom sú rozdielne? Jedna je luteránska, tá je lepšia, a druhá je katolícka, tá nie je klobása. OK, no, tak som sa dneska niečo naučil. A čo by ste na tomto, tesne pred začiatkom adventu, odkázali všetkým tým, ktorí nás sledujú? Tak
ku Vianociam. Tak veľa zdravia, menej umierania. Ja som trikrát očkovaný. Ja si myslím, že to očkovanie... Ja som tá generácia, ktorá sa chodila očkovať na príkaz. Nikto nerozmýšľal vtedy, že či má sa očkovať, alebo nemá. Hej. A vyhli sme sa mnohým chorobám. Jasne. Ďakujem veľmi pekne, áno, je to stále dôležitá téma. A ďakujem veľmi pekne, že ste mi pomohli cestou aj s tou vašou krásnou básničkou, ktorá nakoniec bola odvysielaná k našemu vianočnému stromčeku a veľmi všetko to cením. Všetko dobre, celé ďakujem vaše, pekne aj vám, celé vaše rodine. Rodine, celému mestu. Celému mestu. A nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne, pán všetkým, Felmek. Všetkým šťastne. Ďakujem, dovidenia. A my ideme ďalej. Myslím, že sme to nejak zvládli, aj keď sme to poradie trochu prehodili a poďme si ďalej hovoriť o toho, o čom sú Vianoce. A pre mňa sú Vianoce aj o čistote. A poďme si o tom našich mestských hradbách, ktoré mám tak ráda. Ktoré budú len a len krajšie, čistejšie. Takže samozrejme o čistote nie len o tej, keď upratujeme na Vianoce doma, ale o čistote celého mesta, lebo proste to... Pretože či sú Vianoce alebo nie, čistota mesta je veľmi dôležitá a možno viac o tom povie človek z nášho komunálneho podniku Bzučo, ktorý sa čistoto zaujíma. Ahoj. Dobrý. Povieš ty? Áno. Čaute, ja som Bzučo z komunálneho podniku. Začína čas Vianoc, čas upratovania. Ja ich nemám rád, ale nie je to tak, fakt, ale mám rád upratovanie mesta od snehu. Jak by som to povedal, máme tam 70 pracovníkov, máme tam vodičov aj pracovníkov, máme tam 5 dodávok, 10 kef, 2 traktory, 4 citymastre a 7 multikár. Keď ste poslúchali, tak na Vianoce vám chceme pripraviť hlavne nešmykajúcu sa zem, a tak by som povedal to aj. A hlavne, neviem, na Vianoce, ale iné dni. Tak čaute, musíme ísť pracovať. Chodte. Ďakujem páni, dovidenia a samozrejme dobré sviatky, pekný advent a šťastné sviatky. Ďakujeme. Na našich hradbách sneží, čo mám síce rád pri tomto live prenose, ale sneh v Bratislave nemám rád, najmä keď sa nechce topiť. Ale Vianoce sú aj o spomínaní a o tom, že spomíname na tých, ktorí medzi nami už nie sú. A Je veľmi dôležité povedať, že tento rok bol naozaj aj pre, nielen z pohľadu covidu ťažký, ale aj pre našu kultúru, alebo aj iné objektívne subjekty nášho života komplikované. Máme môj najobľúbenejší spevák slovenský, Miroš Bytka Meky. Zomrel pán Lasica. Skvelý ilustrátor, pán Cipár. Pán Holásek, dirigent nášho zboru. Hilda Múdra, ktorý som bol blahoželať. Pán Gindl, ale aj novinár Miloš Kriekovič. Takže bol to naozaj ťažký záver roka a myslím si, že aj musíme mysleť a čo by som si v pamiatku určiť minútov ticha.
Je nám všetkým ľúto. Nielen za týmito ľuďmi, ale za všetky, o ktorých sme prišli minulý rok. Že ďakujeme za všetky radosné chvíle, ktoré ste nám pripravili. Ale Vianoce nie sú len o spomínaní. A pri tom všetkom čo robíme je dôležité, aby boli o tom zastaní sa. A ja som rád, že sa môžem na chvíľku na ceste za tým vianočným stromčekom zastaviť s pánom arcibiskupom Bezákom. Zdravím vás. Pozdravujem. Veľmi som rád, že vás vidím. Nech sa páči, už mám pre vás miesto pripravené. Ďakujem veľmi pekne. Takú zvláštnu dobu žijeme teraz, nie? Že lockdown, akože stíšenie a Vianoce stíšenie. Stíšenie. Ja si tak uvedomujem, ja som tak kdesi počul, že keď dvaja robia to isté, nie je to to isté. Ale ja si myslím, že aj situácia môže byť taká, nie? Že keď niečo človek nerobí s láskou vnútorne, s presvedčením, tak mu to je problém. Však ako primátor asi viete, že pokiaľ by ste nemali rád Bratislavu, neviem, či by ste tú prácu robili. Ale iné mi tak príde na rozum, že áno, však teraz v podstate, keď máme tie problémy s tým vírusom, tak tie lockdowny a... Ale nikdy sme nenazvali, že keď Vianoce sú tiež stíšením, že to je lockdown. Asi preto, že Vianoce sa viac otvára naše srdce a vlastne naša túžba byť s blízkymi napríklad, s rodinou, nie? Ako aj to vy. Je dôležité. A vtedy to už nie je stiesnenie a nejaké uzavretie, ale je to vlastne rado, že môžeme byť s tými, ktorých máme radi a obdarovaní. Tak ja si myslím, že fakt je, tie Vianoce by mohli byť takou ponukou, že pre mnohé činnosti, ktoré robíme, ak ich robíme zo srdca, tak je to vlastne čosi krásne a zmysluplné. Ďakujem pekne za vaše slova. Určite áno a v podstate sú o láske. O tom, čo hovoríme, láska. O blízkosti, o pomoci vzájomne, obdarovaní tiež. A mne to tak tiež vychádza, že dneska, keď máme akýkoľvek nástroj, tak tá láska a vzťahy, toto všetko blízko, je záno. Robí ten svet krajší. Máme, tak ideme mi ďalej za tým stromčekom. Nech sa darí. Ďakujem pekne, ešte raz. Nech padá sniežik aj do života. Nech ale takú... rýchlo dopadá, nech ho nemusíme upratať. Ďakujem, tak. Dovidenia. Nech sa darí. Ideme ďalej a bavíme sa o veciach, o ktorých sú Vianoce. Vianoce sú aj v zimom rávkach. Ja ich mám už celé roky aj pri tejto pesničke. Thank you.
zapáví. V tom zelenom háji prišli k nemu tria švarní mladenci, poď ty dievča s nami. Prišli k nemu tria švarní mladenci, poď ty dievča s nami. Ja by s vami išla, neby pavi dala, pusti pavi dolu dolinami a ty hýbaj s nami. Pusti pavi dolu dolinami a ty hýbaj s nami. Ďakujem veľmi pekne, Katka, ahojte. Všetko dobré vám želám a ďakujem, že ste tu boli s nami. Ďakujem veľmi pekne, ale to je váš odkaz pre všetkých obyvateľov a všetkých, ktorí to sledujú, odkiaľ sú, takže... A ďakujem, krásne to bolo, to sú zimomrávky pre mňa. Všetko dobré, krásne. To bolo, pre mňa to bolo nádherné a dúfam, že ste si to aj vy vypočuli. A bola to... Pesnička, ktorá je pre mňa o vrátení tých príbehov, ktoré som napríklad v Perimbabe videl. A odtiaľto chcem ísť prejsť priamo k tradíciám. Pretože tradície sú veľmi dôležité, nielen pre naše mesto, samozrejme pre každú obec, mesto, krajinu sú tradície dôležité. Ale pre Vianoce sú tradície veľmi dôležité. U nás v rodine tie tradície sú takisto obľúbené, otec vždycky zazvoní na zvončeku a mama sleduje, či pustí správnu pesničku, správnu koledu. Nevždy sa to podarí, takže je okolo toho veľa aj radosti a srandy. Ale bez tradícií nemôžeme byť. Sú to naša minulosť, hovoria o tom, aký sme boli a je to pre nás dôležité. A ja som rád, že moja kolegyňa pani Kurincová práve z nášho archívu nám porozpráva o tých tradíciách nášho milovaného mesta. Dobrý deň. Dobrý večer. Som rád, že ste pani Kurincová. Ďakujem. Tak povedzte nám všetkým, no tu nie sme sami, o tom, čo je najdôležitejšia a vianočná tradícia z tohto regiónu. No, viete, ako v meste bola vlastne mestská tradícia. A tou základnou tradíciou, ktorá sa tu aplikovala, bola rybacia polievka. Pretože ako ináč pri Dunaji, ryby bol... Ryby z Dunaja, hej? Ryby z Dunaja, ale to som si zistila, že nepoužívali sa tie najkvalitnejšie. Aha. Nepoužíval sa sumec, šuka alebo zubáč, ale polievka sa varila síce z viacerých druhov ryb, ale z takých... S čím sa ochucovala tá polievka? No, čím? Špeciálne pivom alebo bielým vínom sa ten rybak si sa dopoznal. To je jasné. Takže... Ale pre mňa bola zaujímavosť, viete, že v Dunaji boli také divé kapry a z toho sa varila polievka. Aha. To boli kapry, ktorých že vraj teraz už je málo, pretože sa zbastardili s tými rybničmi, aha, s rybníkom. Takže, takže žiadna kapusnica v Bratislave? Bola, ale v medzivojnovom období. Aha. Kapusnica aj šošovicová polievka bola v medzivojnovom období, pretože prečo? To je jednoduchá odpoveď. Prišlo z regiónu Slovenska veľmi veľa ľudí a každý si priniesol tú svoju tradíciu. To je krásne, nie? Že tu máme tie tradície zmiešané, to je dobré. A povedzte mi prosím vás o mojej najobľúbenejšej sladkosti ever, a to sú bratislavských makových. Makové rožky? Bejgloch.
Ani nie rožkoch, v bajgloch. Bajgloch, alebo štangliach sa im hovorilo, keď sa robili dlhé. Takých závinok. No, poviem vám, že rovnako. Jednoduchý recept a tradičný. Ja som pozerala, máme takú ručne písanú kuchárskú knihu z 1910. Základnej ingrediencie. 1910? Presne vieme, komu patrila. A základné ingrediencie sú... Maslo, ideme to prezradiť? Môžeme. Dobre. Maslo, mlieko, múka, vajíčko, kvasnice, smotana. A kačacia masť? No, maslo. Alebo maslo, kačacia, alebo kačacia masť. Každý to tak vylepšuje. Podľa toho, ak sa rozhodne. Už. Ale to je zaujímavé, že jednoduchý recept, trvalý, len ho môžete variovať. 1910, ja si budem chcieť spoložiť tú knihu. No, ja som poslala. Dobre, ďakujeme. A čo by ste odkázali, čo by ste zaželali všetkým, čo mňa sledujú k Vianociam? Tak, ako môžem, keďže pracujem v múzeu, takže ja myslím, že mohli by sme sa viac obracať na tú históriu, aby sme lepšie prežívali súčasnosť. To je krásne, absolútne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobre. A pozdravujte všetkým múzeum. Áno, ďakujem. Dovidenia. História, samozrejme, že je dôležitá. Pri sviatkoch o to viac. O chvíľu sme tam. A samozrejme, pre mňa sú Vianoce o radosti. Dúfam, že aj pre vás. A radosť je zase len hudba. A som rád, že teraz cestou na hlavne nám si zaspievame. Ja nebudem spievať, budem spievať, ale lepšie. My sme na Vianoce naladení. Ste naladení? Áno. Ste naladení? Ahojte, ahojte. Čau. Teším sa, že ste tu. Ďakujem veľmi pekne. Ste naladení? Sme, ale chcem ti pripomenúť, že tento čas je teda radosť a Vianoce sú radosť a hudba je veľká ďakujem radosť. Takže rozdávam. Sendrovci sú tu s nami, ja som strašne. Môžeme ti zahrať. Zahrajte nám všetkým. Áno, poďme. Vianočnú. Vianočnú, jasné. Akú inú. Poďme, chlapci. Poďme chlapci do Betlehema, titlaj, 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 daj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem dole mati, Ježišku, miláčku, ja ťa budem dole mati, a ty mati na ty usmiať, titlaj, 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 daj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem dole mati, Ježišku, miláčku, ja ťa budem dole mati. Titlaj, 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 da, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mať. A ty mi na teba se, titlaj, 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 da, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mať. A tu máte šukár vaša, šukáre, šukáre, Betlišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. A tu máte šukár vaša, vydaj, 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 daj. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. A ty, iba sa vaša, Ježišku, miláčku, ja ťa budem podemať. Solo! Hop!
pojďme spolu. Didlaj, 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 da, Ježišku, miláčku, já tě budu kolem pak. Ježišku, miláčku, já tě budu kolem pak. Pojďme chlapci, pojďme spolu. Didlaj, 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 da, Ježišku, miláčku, já tě budu kolem pak. Ježišku, miláčku, já tě budu kolem pak. Ďakujem veľmi pekne, seriáci Vládko, chalani, ďakujem pekne. Čo by ste odkazali? Tak prejme veselé Vianoce všetkýma. Nech tá doba sa zlepší. Nech je krásne takto ako dnes. Nech sneží stále. Ne, Vládko, nech nesneží. Nech je krásne a nech nesneží. Bratislave nechce vesne. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. A sme na hlavnom námestí. V našom milovanom hlavnom námestí, ktorý má svoj tvar z 13. storočia. A ja už vidím stromček. A takže bavili sme sa o láske, o histórii, o spomínaní, o knihách, o filmoch, kde som si vedel spomenúť na toho Vinetua. A s tebou mne baví svet. A teraz ideme naozaj do finále. A síce takto online, ale konečne a sa blížime k tomu, aby sme rozsvietili náš vianočný stromček. Nezapálili, ako som na začiatku omylom povedal, ale samozrejme rozsvietili. A predtým, ako niečo chceme rozsvietiť, bolo by fajn, aby sme sa možno zastali konečne, aby sme sa ukludnili a možno, aby sme zhasli niektoré svetla, aby sme urobili tmu. Takže skúsme urobiť tmu a v tme uvidíme o mnoho lepšie, ako sa náš krásny vianočný stromček rozsvieti. Ale ešte predtým tu máme hosti. Užite si ich so mnou.
Ďakujem veľmi pekne a som presvedčený, že Katke všetci tlieskate doma. Nás je to len zopár, ale tak to dneska je a konečne poďme na ten stromček, ja to nechcem naťahovať. Keď som bol prvý rok primátorom, tak som prišiel na námestie, kde sme išli zapaľovať stromček a bolo tam asi 1000 ľudí a všetci sme odpočítavali a ja som sám bol prekvapený, ako ma to dojalo, aké to bolo krásne. A sme pripravení zažnúť ten stromček? Sme pripravení? Áno? Dobre. Ideme naozaj na život, takže odrátam sám, nebudem to natiahovať, odrátam, od troch budem rátať, dobre? Takže náš vianočný stromček bratislavský, 3, 2, 1, dúfam, že sa podarí a zažne sa. OK, skúsim to ešte raz. Aj toto je nažilo. Takže môžem to skúsiť ešte raz. A zažil sa, pozrite, je nádherný. Teším sa. Je úplne jedno, kedy sa zažil. Hlavne, že svieti. A možno iba zo pár slov na záver. Začína v Bratislave od nedeľa advent. A všetci... Ja to obdobie mám rád, ktorý ide pod tento advent. Nie je to len očakanie, ale je o tom, že ja som to už niekde písal, že sme všetci zrýchlení, aby sme všetko stihli, ale zároveň v očakávaní a sme trošku rozžiarenejší a niekedy lepší k sebe a bude mi to chýbať. Ale o to viac, tie Vianoce možno nebudú teda znameniť tých trhov, ktoré sú tu vedľa mňa zavreté a vareného vína, ale o to viac budeme mať možnosť, aby sme si Vianoce urobili o tom, o čom naozaj sú, a to sú o vzťahoch. A to je mantra, o ktorej rozprávam veľa. A musíme sa zomknúť, tak aby sme si navzájom mohli pomôcť. Musíme sa navzájom inšpirovať. Musíme si navzájom pomáhať. Vás prosím, ak niekoho vidíte smutného, nebojte sa o to spýtať. Pošlať SMS-ku navyše, poďakovať sa, usmiať sa. To sú veci, ktoré nám urobia tieto Vianoce a ja som o tom presvedčený. A tie Vianoce možno nebudú o tých žúroch, ktoré nám na nich tak možno chýbajú, ale budú o obyčajných ľudských vzťahoch. A spoločne sa z toho dostaneme, ja som o tom presvedčený. A všetko sa zlepší. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem všetkým, ktorí chystali dnešný prenos. Od Beka je až po režiséra, našich umelcov, kameramanov, a všetkých, ktorí ste tu boli, veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem všetkých, ktorí ste nás sledovali. Chcem vás zo srdca za celé vedenie mesta, hlavného mesta Bratislava, zaželať krásny advent a potom samozrejme aj sviatky. Dovtedy sa ešte určite uvidíme.
A lúčim sa s vami s fantastickou Katkou Košťovou, ktorá nám ešte zahrá jednu pesničku. Takže spoločne to dáme. Večné trvanie.